Ako dostať deti do cieľa? V tomto prípade platí, že cesta je cieľ. Urob si to príjemné, ako to len pôjde, no rátaj s tým, že to potrvá 3-krát dlhšie. Ideš tú dieru? Áno. Nie, to je krle. Nachystaj si množstvo pochúťok, ktorými zaobalíš nervy, najmä tie svoje. Rozptýliš tak neustále opakujúcu sa otázku, kedy tam už budeme? Pýtaj koláčik číslo 1, 2, 3 a nezabudni na seba. Najmä na seba. Na vrchole si samozrejme dáme aj nejakú tú menej zdravú odmenu. Vďaka deťom a ich pozorovacím schopnostiam si všimnete množstvo hmyzu. Vyhraďte si na to čas. A tvárte sa, že je to krásne a rozkošné. Odmenou vám budú šťastné deti a priateľstva na celý život. Cestou naspäť si už môžete aj zdriemnuť.